Z nového videa na kanále Wolfox a dneska to bude z Brawl Star a dneska budeme robiť takúto challenge. Môj plán je dať na max tier Spajka, keď bude na 0 power. Že čo? 0 power? Možno si teraz hovoríte, že to je nemožné. Že to dokážu iba strašne dobrí hráči. Ja to posuniem o level vyššie. Sice som teraz umrel, ale pôjde. Ja to posuniem teraz o level vyššie. Iba s random aktmi. Ja to dám iba s random aktmi. Takže uvidíme, ako to pôjde. Je to plán na najbližšie videa. Ja to zvládnem. Ja tomu verím a on tam padne. Ten max tier. Ako teraz napríklad vyhra. Ja som nerobil ako vyhra. Budem si musieť dať strašný pozor na životy. Aby som to dal. Ale extrémny. Lebo prakticky každý hit ukazuje, že ja to neviem dať. Vybral som si Spajka, lebo predpokladám, že Spike bude jeden z tých ľahších hráčov na toto challenge. Lebo on má predsa len obrovský damage sám o sebe a tiež je docela dobre hrateľný, takže verím tomu, že on pôjde dobre. Prvých 10 trofejí. Poď, niečo dobré, poď, ten nový je stádro proste. Dobre, vyzerá, že bude fakt dobré. Gadget. Našali. Som myslel, že niečo lepšie bude. Ale nevadí, ideme ďalej. Dnešný plán je tam dať pár trofejí na rozohratie, nech to už je oveľa lepšie. Nech to viem lepšie s ním hrať. Zaujímavý teammate to mám napríklad, ale... OK. Bude to zaujímavé ho proste dávať. Priznajme si, to bude to strašne zaujímavé. Dobre, teraz hlavne neumrieť. Umrel som. Ale dal som kill. Prvý kill. Dobre, hore potom hodím. Dobre, môžeme ísť. Môžeme sa dohodnúť, že budeme aj počítať, koľko killov dám s ním. Napíšte potom do komentára, že koľko killov dám. Koľko si myslíte, že killov bude nakoniec, keď to všetko dáme. Zatiaľ máme jeden kill. Prvý. Máme 21 trofy. Epic, poď. Nič dobré. Takže budeme skúšať teraz. Čím ďalej, čím častejšie budeme všetko skúšať na ňom. Možno to dáme. A možno pri treťom videu si poviem, že je koniec. Treba zistiť, ako to pôjde, všetko. Ale ja si verím, že to pôjde geniálne. Že to proste dám. Pozrime sa, zaujímavé teammatey. Ako mne to... Aj na toho Edgara, ten Edgar má strašne dá. Ostatných by som mohol... Keď budem dobre hrať. Nebude to až také ťažké. Klamem, bude to extrémne ťažké, tak. Ja ani nemám damage ani nič v jednej. Pozri, ja mám 400 damage. Ja môžem... jedine niečo také. A takto hitovať. Pomaly, fakt pomaly. Poslabúčko môžem hitovať. Môžem skúšať. Niečo budem skúšať teraz. Zistím tam. Nech zistím, kde sú. Nech na mňa nevybafnú. Len tak. Trafil som ho. Ja mám pocit, že to bude viac menej séria videí bude o tom, ako ma ťahajú ostatní. Predsa len, ja to asi veľmi nič neurobím. Aj keby som chcel, asi veľmi s ním nič veľmi neurobím. Takže uvidíme. Ako budem rád, keď niečo urobím a budem veľmi dobrý na ňom, ale neverím tomu. Ani trošku tomu veľmi neverím. Niekto tu má proti 6-7 daný. To je proste strašné, tej 6-7 beňáci. Nie, že by ja som to nerobil, ale je to strašné. Kill číslo 2.
ako to hitujem. OK, vyhrá. Aj takto. Zatiaľ to nie je až také ťažké. Ako hráme proti botom, takže má byť čo veľmi ťažké, ale... Hej tak. Myslím v tom, že na začiatku to nebudem dávať už ani proti botom, proste na začiatku. Úplne tie najnižšie ranky a vôbec nebudem dávať, ale... Zatiaľ to ide a po druhých klub. Nič. Ďalej. Ideme proste skúšať ďalej a ďalej to robiť a uvidíme. Uvidíme, ako to dopadne. Myslím, že to pôjde. A dám to. OK. Pozerám sa okolo seba. Hore je... Dobre, trafil som ako vždy. A dúfam, že niekoho trafím ešte. Lebo sa bojím ich. Ako strašne. Ako hity mám nejaké. Damage fakt nebude veľký. Vôbec, nie je šanca mu veľký damage. Skoro. Skoro som mu zobral celý kill. Skoro druhý kill som mu zobral. Ako, ja môžem viac menej krádnuť killy. To bude zaujímavé, ale... Ale tak, nemôžem pokrádnuť. Mŕtvy. Tak on. Áno, kill! Nice. Kill. Damage o 5000. Damage mám strašne malý. Ale docela dosť ich hitnem. Normálne by som mal viac za takéto hity. Ale keď nie je vôbec vylepšený, je na jednotke. 5000 to... Damage je docela veľa. Keď dám 10 000 damage, tak to je hrot. To už je extrémne hrot, ale... Zatiaľ je to pohode. Dobre, ja tu idem dneska reálnejšie, tak na 100 trofejí, 150 maximálne. Všetko závisí podľa toho, aký budem mať teammateov. Yes, kill. Nádhera. Takto sa to robí. Kill číslo 4. Dobre, a teraz som mŕtvy. Dlhšom času som mŕtvy. On to proste dá. On proste zničí. Možno som ho mal vydať. A ja ho dávať vysoko. Tento. A teraz bol malý, takže nič veľké. Skin na... Mám ho na 12, super. Ako na 12 ho nemám, lebo môže mať maximálne 11, ja neviem ako to funguje. Dostajem skin, alebo... Neviem. Dáme si toto a poďme skúsiť. Alebo aha! Ja budem mať ho už na 12 ako v tej novej minihre. Možno. Že keď sa premením, tak ho budem mať tak, ale to som ešte neskúšal, tak v ďalšom videu ju skúsime spolu. A uvidíme aká bude. Či budeme ju hrať, keď budeme dávať iba na jednotke, tak tam budeme na 12 a tým pádom budeme ich ničiť tam. A keď budeme dostať za to trofej, tak stále si to počítať, že je ako na jednotke. Lebo to je iba vylepšenie a dočasné iba. Uvidíme. Uvidíme ako to robí. On je mŕtvý, títo. Teraz už sú silnejšie títo ľudia. To vie, alebo ľudia. Tak silnejšie. OK, výhra, ďalšia. Dobre, dneska sa dostaneme asi pri 150 trofejí. To bude pre mňa reálne. A také docela dobre na ten začiatok. Na budúce pôjdeme skúsiť tú novú mihru a uvidíme. Vyzerá to zaujímavo. Aj superi nie sú až taký ťažký, len ten ten Dynamite a Edgar mi trošku vadia. Oni ma fakt môžu dať.
bez problémov. Ako som sa bál, že budem sám. Ale našťastie nie som. Dobre, Dynamite. Skoro som ho vyhral, v pohode. Počkej, tichnem to. Áno, roztresli sa, to je takto dobre. To lepšie. Tam je niekde, ale neviem kde. Bojím sa ho. Nie dokonca. No dokonca ste mať odišiel, oka. 108 trofej. Už sa blížime k cieľu. Ešte 42 trofej. To dáme. Aj za 3 hry. Aj za 3 hry to podľa mňa dáme. Keď sa budem snažiť, možno aj za 2. Ale to si už nie som istý úplne. 3 je reálnejšie, mám pocit. Nechce sa mi to všetko prepočítavať, že koľko mi treba trofej. Potrebujem 42 trofej. Oj, reálne je, že aj za 2 výhry to proste dáme. Ďalší kill, 5. kill. Kill 5. 5. kill. Hej. A inak, nezabudnite, že zanechať odber aj like. A budeme sa vidieť aj pri ďalšom videu, samozrejme. Že ďalšie video vyjde zase o deň. Budem si to snažiť všetko v rovnaké časy vydávať. Nie, ešte 2 potrebujem. Budem to sa snažiť všetko v rovnaké časy vydávať, ale niekedy to nevyjde. Priznajme si to, niekedy to proste nevyjde a vydám to o 1 hodinu, 2 hodiny neskôr, ale väčšinou si to budem tak o tej 6 niečo. Do 6:30 budem si to snažiť vydávať. Ako to budem stíhať. Lebo chceme, aby to bolo kvalitnejšie, takže aj ten čas tam musím venovať tomu. To čo urobil? Niekto ma zabijú. Dobre, to je prvá prehra asi. No to bude prvá prehra. Zatiaľ nie. Ten Mou. To strašne hodnotí. Dobre, Mou to dal. Fakt som to nečakal, že to Mou dá. Myslel som, že umrie. A že to bude prvé prehraté kolo. Ale nie. Ja, keby som stal, tak veľmi nepomôžem. Neviem sa pomôcť, ale... A vyzerá to ako vyzerá. Snažím sa. Ale fakt sa snažím. Dobre, výhra! Nádhera. Posledných 5 trofejí potrebujem. 5 trofejí. A poďme, posledná hra. Predpokladám, že posledná hra dneskajška. Nech stojí za to. Ako v poslednej hre by sme mohli dať akože posledný kill. Akože 5. kill. Pre mňa to by mohlo byť dobre. Skoro. Ja to budem musieť... To healuje docela rýchlo. Bo ja mám proste málo toho. Áno, kill. 5. kill. 5. v poslednej hre. Najlepšie. 5. kill v poslednej hre. To je proste... ako splnený sen proste. Dať kill. Nikdy by som nepovedal, že hrať je také ťažké s nejakým brawlerom, keď je na jednotke. Ale zistím, že... Áno, 6. kill! 2 kill v jednej hre! 2 kill v jednej hre! Posledná hra! To bola! A dal som aj najviac killov. Pozor! Yes! Dali sme to. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Zanechajte odber a like, keď chcete vidieť pokračovanie. Ako sa dostaneme z toho tu
na Max Tier. Poďme na to. V ďalšom videu.